multilevel marketing alebo network marketing. Veľa ľudí toto nepovažuje za bežný obchod, bežné podnikanie. Ale je to úplne rovnaké ako bežné podnikanie. S tým rozdielom, že vy sa nemusíte starať o výrobu tovaru, o certifikáciu alebo o marketingové veci, o prezentovanie produktov. Vám stačí si tieto produkty zakúpiť, vyskúšať si ich a keď sú pre vás veľmi dobré, odporúčite ich ďalej. To isté robíte aj s produktami alebo so službami, ktoré ste vyskúšali hoci kde inde. Tiež, keď idete do nejakého obchodu, kúpite si nejaký produkt, ste s ním spokojná, tak čo urobíte? Poviete o tom vášmu okoliu. A čo dostanete za to? Väčšinou nič. Ale v multilevel marketingu dostanete za to peniaze. A to je veľmi veľký rozdiel.